Dobré ráno, mami. Dobré ráno, synček. Potrebovala som ťa počuť. Ako sa máš? Žijem. A ty sa máš ako? A ja žijem. Ako sa má Jan? Jan sa má dobre. Prišiel otec, tak má radosť. Na víkend vám ho ukradnem. Mami? V poriadku, Emir. Ukradni si ho. Poteší sa. Mami, si v poriadku? V poriadku, synček. Emir, čo keby sme išli zajtra na branč? Na branč? Môžeme. Dobre. Tak sa ešte dohodneme. Dávaj si na seba pozor. Uvidíme sa, mami. Pani Aysun, pán doktor vás čaká. Ďakujem. Vstúpte. Prosím. Pani Aysun. Pani Aysun, budem k vám otvorený. Musím vám povedať, že to nie je dobré. Ale v liečení rakoviny prsníka sme veľmi úspešní. Musíme rýchlo začať s liečbou. Ale ešte nič nie je stratené. Vravíte, že nič nie je stratené. Ale prišla som neskoro však. Je pravda, že veľa času nemáme. Myslela som si, že je to tuková hrčka. Nemôžem uveriť, že sa to stalo práve mne. Pani Aysun, psychologická motivácia je pre liečbu rakoviny dôležitá. Nezabúdajte na to. Stalo sa niečo? Nie. Len som sa na teba zapozerala. Už dávno sme nikde neboli spolu sami. Dávno? Áno. Odkedy si sa znova vydala? Stále sa na mňa hneváš však. Nie. Hnev ostal v minulosti. A minulosť je za nami. Dôležitá je budúcnosť. Budúcnosť. V budúcnosti, keď Jan vyrastie, budeš stáť pri ňom však. Nikdy nenecháš brata na pospas osudu. Keby som ho aj nechal, nechal by on mňa? To asi ťažko. Musíš sa o ňoho postarať. Mami, čo sa deje? Nerozumiem, o čom hovoríš. Nič sa nedeje. Len som si chcela užiť branč so svojím veľkým synom. Na to netreba vysvetlenie. Emir, a ako je to medzi tebou a Ferihou? Vyriešili ste tie problémy? Nie. Nevyriešim. Všetko ostalo, ako bolo. Preto si minulý týždeň stratil hlavu? Videla som to v novinách. Volala som otcovi.
Nechcela som otravovať teba. Emir, už ťa takého nechcem nikdy viac vidieť. Život je vzácny a krátky. Nestojí to za to. Nikdy na to nezabúdaj. Mami, tak o čo ide? Nie si v pohode. Povedz mi, čo ťa trápi? Ak nechceš, aby som sa pre niečo trápila, tak už kvôli nikomu nestrácaj hlavu. Dobre, ako myslíš? Mami, budem musieť ísť do školy. Pôjdeme teda spolu? Ty pokojne choď. Ešte sa mám stretnúť s kamarátkou. Chvíľu si tu ešte posedím. Dobre. Tak sa maj pekne, mami. Mm-hmm. Dávaj na seba pozor. Aj ty. Musím sa s tebou porozprávať o vážnej veci.